Zaujímalo by ma, čo robí tú princeznu s jej posratým hotelom tak skvelou, že sa rádiový démon zdá akejkoľvek dôstojnosti, čo mu ešte ostala, len aby jej pomohol. Alebo ako sa týpek z 30 rokov dostane do pekla a len tak sa z neho stane jeden z najsilnejších vládcov. Povedz mi ako. Nie. Naša dohoda znie, že má byť tvoj zajatec. Nemusím ti hovoriť vôbec nič. Naozaj, zvyčajne miluješ trepatov svojou hubou. Malá si byť čurákom je zrejme tvoja vec, však? Bol by si nikto bez tých dvoch. Čo prosím? Vážne si sa vôbec nezmenil však. Stále sa spoliehaš na ostatných okolo seba. Stále hľadaš niekoho, kto vydrží tvoje neustále... Vieš čo, asi preferujem, keď mlčíš. Čo? Nemám ti pripomínať, aký zúfalý si kedysi bol po pozornosti? Ty a ja. Boli sme tu skoro na rovnakej úrovni, pokiaľ ma pamäť neklame. Mal si slušné nápady, tvoja moc rástla a bolo to takmer pôsobivé. A rešpektoval som ťa. A potom si to musel celé pokaziť. A to som si myslel, že som bol pre teba, ako to bolo? Inšpirujúci. Inšpiruješ ma! Vážne! A keď sa nad tým zamyslíš, moderná zábava vlastne začala s rádiom. Nudím ťa svojimi komplimentami. Možno. Pozri, jednoducho to poviem. Poznáme sa už pár rokov však. Ľudia nás poznajú, milujú nás. A pri toľkých vládcoch, čo prichádzajú každý deň a predtým, než mi povieš... No a ty si tu zelenáč. Ja viem, dobre. Ale ja už myslím vopred, takže by si ma vážne mohol vypočuť. Počúvam ťa, kamoš. Ďalšiu whisky, barman? Tak, som premýšľal, Alastor. S tvojou úžasnou mocou a s mojou obrovskou influenciou my by sme boli nezastaviteľní. Rádio a video. Ja, mohli by sme vládnuť peklu. Spolu, ako partneri. Ty to myslíš vážne? No tak, Vox. Vedel som, že vieš byť úbožiak, ale netušil som, že si až taký slabý. Čože? Kurva! Chceš, aby som sa pridal do tvojho tímu? A ja som si začínal myslieť, že sa dostávaš na moju úroveň. Ale pýtať sa o pomoc, partnerstvo, som z teba vážne sklamaný. Ja lenže myslel som si, že sme priatelia. Priatelia? V pekle nie sú žiadni priatelia, Vincent. To je niečo, čo som si myslel, že chápeš. Aké trápne.